jedinečná klimatická prognóza. Prednedávnom sa vedci prihovorili celému ľudstvu a vyslovili prognózu na najbližšie roky. Stručné tézy prognózy. Ľudstvo zostáva 4 až 5 relatívne pokojných rokov na konanie. Od roku 2025 sa očakáva bezprecedentný nárast klimatických katastrof. Magmatický chochol na Sibíri môže vyvolať globálnu katastrofu. Supervulkán Campi Flegrei v Taliansku vydáva alarmujúce signály, ktoré môžu mať globálne následky. Systém golfského prúdu, kľúčový pre klímu Zeme, sa spomaľuje a existuje riziko jeho náhleho zastavenia sa. Budúcnosť Dubaja je predurčená. Zopakuje Zem v nasledujúcich 12 rokoch osud Marsu? Aby sme sa vyhli globálnej katastrofe, je nevyhnutné vyriešiť vojenské konflikty a globálne nezhody čo najskôr. Všetko si môžete podrobne vypočuť a preštudovať v príhovore Egona Čolakiana. Video nájdete na kanáli TV Investigate pod názvom Egon Čolakian. Stručná analýza klimatickej situácie. Sledujte, analyzujte a zdieľajte tieto dôležité informácie s ostatnými. Len 30 minút vášho času a pozornosti môže zachrániť životy miliónom ľudí.